Je to tak, Luci, že vlastne tá túžba po chalupe vznikla už niekde pri tvojom otcinovi, však? Možno tá chalupa je taký vysnený sen ani nie tak môj, ale jeho. Ona na mňa vybehla na sociálnych sieťach a už to bolo také, že taká láska na prvý pohľad. Ľudka, ty si mala vlastne obrovské šťastie, že tí predchádzajúci majitelia to dali do takéhoto stavu. Ja som aj hľadala chalupu, ktorá by bola už zrekonštruovaná. A teda tí majitelia predchádzajúci sa naozaj s tým vyhrali. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.